Dobre. Máme to? Tak daj ready. Čo ľudia? Čus, bus. Toto som ja, Kvelonár, a vedľa mňa je tu Spirit. Jop, skibidi. Dobre, takže dneska s Kreonarom ideme pušovať Mortisa. V minulom videu to bol Edgar a dneska to bude Mortis. V minulom videu, ktoré nikdy neodjebilo. Áno, stala sa tam chyba, nebolo ma tam počuť, lebo mám možno pokazaný mik. Kamo, ten 8-bit? Ten Eriko je jaký? Dobre, ale ten 8-bit je aký? Nie ten Eriko, ten 8-bit. Riko, není problém, toho by som dal. A Mortified. Dobre, jeden dolů. Chyba gas. To dáš. Ale balíme tretí. Už 4. Yes, last stand showdown. Take down one brawler while below 5 HP. Janko, No, niečo ti chcem potom ukázať. Vidíš to? ja vidím, dobre. A ten druhý je lepšie. Legendary Star Drop. Čo to bude? Skin na Bibi. Bibi Lante. Ktorý je lepší? Tento Puto Mortis? Tento bro, tento jo. A počkaj, tento je Mortis? Ten sa ti nepáči? Tento Puto Mortis? Počkaj. Ešte si idem zmeniť tajto, lebo mám rip. A ja si chcem dať toto. Legend. A ja si chcem dať toto Mortisa. Ešte poďme. Poďme Roblox, keďže už ma počuť. Čo chceš ísť? Poďme Steel Brainrot. Toto je teraz populárne. Jo, ja viem. No, ja viem, že toto ma budú všetci nenávidieť, ale podľa mňa je Grow Garden na prvom dáme. No. To čo sa deje, to čo je za event? Tu všade je sopka. Čo to je? Tu je sopka. Čo to je? Tu má typek nejaký od din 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 dun. Má din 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 dun. Bro, tu sú lávový brainroti. No veď. O din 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 dun. Má zin zin zin. Aha, láva Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. No din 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 dun. Kam ma ťaháš? Nie, mňa ide typek zamknúť. Potrebujem help. Janko, on mi ide kradnúť. Ja mám Gorilla Watermelon Drilla. El ma dung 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 dung. Brr. Patapim. Tapim, tralalu, tralalu. Nie, to musíš takto. Brr.
patapim. Gorilo, watermelon drilo. Týpek malo straleritos. Čakám, keď pôjde nejaký brainot, čo má vôbec nejakú hodnotu. Tak to nepôjde žiadny. Ja kupujem iba legendary brainot. Ja som predal žirafu Celestre, ktorá mi dala 45 miliónov. Avokadini gufo. Bufo, avokadini bufo. Ja idem typkovi chudakovi stolnúť Lionela. Ja Ajaj. idem typkovi stolnúť oného. Teraz stolnutého Rajna Toasteristo. Rajno Tosterino. Kamo, nechceš si... Tak to má otvorenú base, kúkaš, čo tu má. Kveonar, nechceš si zobrať Gorilla Watermelon Drilla? Ja si beriem bulbalony, loli. Ja si berem... No nikoho si neberem. Počkaj. Aha, tu je nejaký lava spin. Tu je lava orkala. Kde? V tomto lava spin. Kde je lava spin mode? Tu v strede. Ukáž. Tu. Tam je lava orkala. Na ktorú je jedna šanca. Ukáž, počkaj. Nie, ja mám iba 37 000 verití. A ja som mal 37 000, neboj. Janko, môžem si požičať Lionela Kaktusela? Hej. Dík. Ale daj, Lionel Cactus. daj, aby som mohol ísť. Ale potom musíš vrátiť, to musíš vrátiť. Potrebujem pomoc, niekto mi kradne Gorilla Watermelon Drilo. Kde? Máš base? Za jeho bejsou. Kde je typek? Za mnou poď. No, zobral mi ho. Dobre, možno si niekoho požičať. Aha, ty tam nemôžeš. Áno, ja mám lava burbalóny, rubilóny, kapibarelo, kokosíny. Kde? Tu. To potrebujem. Prečo si ho zobral, aby som ho chcel? Lava Bananita banadolfinita. Ja si kúpujem iba legendarky, ja som nekúpujem nič iné. Bananito, delfiny, za čimpanzíny, bananiny. Lebo bienem gúšu. Ináč vedel si, že ja som mal espressoňu senioru, čimpanzínu, bananínu, orkalu. Typek je zmrt. Janko, niečo ti chcem zaspievať. Typek mi dal ad friend. Ja som myslel, že to je fanočík, ktorý som mu to primul. A typek to využil na to, aby mi mohol kradnúť. Janko, niečo ti chcem zaspievať. Ja som mal espressoňa senora, čimpanzíny, bananíny, bombombíny, guziny, tripy, tropy, burbalony, lulilony, tung, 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 sahur, tatata, sahur, din, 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 dun, ma din, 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 dun, lili, varioa, orkala, balerina, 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 a. Brr, brr, patapim, tralala, tralala, brr, brr, patapim, tralala, tralala. Tokých som mal veľa, čo hovoríš na mňa? No, ja idem typkovi ukradnúť svinina bombardína. Svinina bombardino. Počkaj, ja spravím jednu vec. Ja sa odpojím a pripojím. A tým pádom mi typeček... Grr, grr. No jo, a typeček je preč. Daj mi ju tu. Tak, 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 tak. Počkaj chvíľu. Pomôž mi. Ty si mi